Cesta Bitcoinu v poslednom čase? No, pripomína to skôr poriadnu jazdu na horskej dráhe. Videli sme naozaj závratné výšky, ale hneď na to aj poriadne prudké pády. Čo teda stojí za touto volatilitou? Poďme si v tomto krátkom pohľade na to posvietiť a vniesť do toho zdanlivého chaosu trochu viac svetla. A toto je presne tá kľúčová otázka, ktorá asi vrtá v hlave každému, kto trh sleduje. Bitcoin sa dotkol historických maxív, no tá radosť zdá sa netrvala príliš dlho. Aby sme naozaj pochopili, čo sa vlastne stalo, musíme sa pozrieť na sily, ktoré hýbu celým trhom. Tak poďme na prvú časť analýzy. Všetko sa to začalo jedným naozaj pôsobivým oživením. Potom, čo cena klesla až niekde k $64,000, Bitcoin akoby chytil druhý dých a doslova vystrelil nahor. Optimizmus bol späť, avšak presne na hranici $74,000 narazil na nečakane tvrdú stenu. Len si skúste predstaviť tú dynamiku. Za 5 dní cena vystrelí o 15%, čo pre mnohých znamenalo čistú eufóriu. No takmer rovnako rýchlo prišiel aj ústup, ktorý zmazal zhruba tretinu týchto ziskov. A práve táto extrémna volatilita, tá definuje trh s kryptomenami, je to priestor plný príležitostí, no samozrejme aj rizik. A teraz k jadru veci. Prečo sa ten rast zastavil práve tam? Viete, odpoveď nie je taká jednoduchá. Musíme sa pozrieť na kombináciu dvoch naozaj silných faktorov. Jednak na technické prekážky priamo na grafe a jednak na makroekonomické tlaky z toho reálneho sveta. Aby sme si to zjednodušili, predstavte si technickú rezistenciu ako taký neviditeľný strop. Keď cena narazí na tento strop, často sa odrazí späť nadol. Prečo? Pretože presne na tejto úrovni čaká veľa predajcov pripravených svoje pozície uzavrieť. A presne to sa stalo aj v tomto prípade. Analytici napríklad z portálov ako Token Post a Coindesk upozorňovali na dve kritické bariéry. Prvou bola úroveň 61,8% Fibonacciho návratu. To je taká matematická úroveň, ktorá často funguje ako magnet pre obraty cien. No a druhou bol 50-dňový klvavý priemer, ktorý predstavuje vlastne priemernú cenu za posledných 50 dní a je dôležitou psychologickou hranicou. Toto perfektne vystihuje citát Alexa Kupcikeviča, hlavného analytika z FX Pro. Bitcoin narazil na obe tieto bariéry naraz, čo v podstate vytvorilo takú dokonalú búrku. Situáciu, kde technické signály len zosilnili predajný tlak a zastavili rast. Nebola to žiadna náhoda, ale priam ukážkový príklad technickej analýzy v praxi. Ale nešlo len o grafy a čísla. Do hry totiž vstúpil aj reálny svet. Geopolitická neistota, silnejúci americký dolár a rastúce ceny ropy, to všetko vytvorilo prostredie, v ktorom investori prirodzene utekajú od rizikovejších aktív, ako sú práve kryptomeny. Avšak napriek všetkým týmto negatívnym faktorom sa na obzore objavil jeden veľmi silný pozitívny signál. Taký, ktorý dokázal zmeniť náladu na trhu. Pozrime sa teda na tretiu kapitolu tohto príbehu, prekvapivý zvrat vo vývoji ETF fondov a návrat veľkých inštitúcií. $500 miliardy. Presne toľko kapitálu pritieklo do spotových Bitcoin ETF fondov za jediný deň, konkrétne 5. marca. A toto číslo, to je viac než len nejaká štatistika. Je to masívny, neprehliadnutelný signál dôvery od tých najväčších hráčov na finančnom trhu. A aby sme pochopili skutočný význam tejto sumy, tento jediný deň v podstate zvrátil celé dlhé obdobie negatívneho sentimentu. Podľa údajov zo SoSoValue.com trh 6 týždňov krvácal, no tento masívny prílev ukázal, že inštitucionálny záujem sa vracia a to v plnej sile. Túto myšlienku skvele doplňa Eric Balchunas, analytik z Bloombergu. Jeho odkaz je jasný. Posudzovať akékoľvek aktívum podľa niekoľkých dní alebo týždňov jednoducho vedie k zlým záverom. Krátkodobý pokles je len šum. To, čo je dôležité, je dlhodobý trend a tým je jednoznačne návrat inštitucionálneho záujmu. A keď už hovoríme o tom dlhodobom pohľade, poďme na štvrtú časť. Od krátkodobých grafov sa teraz presunieme k jednej naozaj silnej makroekonomickej téze od jedného z najvplyvnejších hlasov v kryptosvete. Arthur Hayes, ako o tom informoval aj portál Benzinga, má úplne jasnú teóriu. Tvrdí, že kroky vlád a centrálnych bank nevyhnutne poviedú k situácii, ktorá bude pre Bitcoin extrémne, ale extrémne priaznivá. Jeho argumentácia je vlastne elegantne jednoduchá a cyklická. Hovorí, že keď na finančných trhoch narastá napätie, vlády a centrálne banky zasiahnú. A ich najčastejším nástrojom, no predsa tlačenie nových peňazí. Tento krok však znehodnocuje tradičné meny
a automaticky zvyšuje atraktivitu aktív s obmedzenou ponukou, ako je práve Bitcoin. V podstate je to poistka proti znehodnocovaniu peňazí. A Hayes sa nebojí svojej teórii dať aj veľmi konkrétne čísla. Hovorí o cene $250,000 do roku 2026 a dokonca až o $750,000 do konca roka 2027. Sú to samozrejme odvážne predpovede, no ukazujú jeho obrovské presvedčenie v túto tézu. A to nás privádza k 5. a poslednej časti, k tej večnej debate o bezpečnom prístave. Keď prídu neisté časy, kam sa investori utekajú? K digitálnemu zlatu, bitcoinu alebo k tomu tradičnému fyzickému zlatu? A tu stoja proti sebe dva naozaj silné názory. Na jednej strane je makroekonómka Lynn Alden, ktorá, ako uvádza portál Cointelegraph, verí, že súčasný sentiment voči bitcoinu je tak trochu neopodstatnene negatívny a že v nasledujúcich rokoch zlato prekoná. No a proti nej stojí legenda investovania Ray Dalio, ktorý pripomína, že zlato je po stáročia osvedčeným rezervným aktívom centrálnych bank. Ale Lynn Alden svoje stanovisko vyjadrila veľmi jasne. Jej stávka na najbližšie roky je jednoznačne na strane Bitcoinu. A to je naozaj silné vyhlásenie od rešpektovanej odborníčky. A tak tu vlastne stojíme na akejsi križovatke. Na jednej strane je tu tá veľká makroekonomická vízia nekonečného tlačenia peňazí, ktorá hrá Bitcoinu do karát. No a na druhej strane sú krátkodobé obavy a technické bariéry. Ktorá z týchto síl nakoniec zvíťazí? No to ukáže len čas. Ďakujeme pekne, že ste s nami prešli touto komplexnou analýzou. Naším poslaním je prinášať jasnosť do často zložitých tém. Ak vám tento pohľad pomohol lepšie pochopiť dynamiku trhu s Bitcoinom, vaša podpora vo forme lajku a odberu nám nesmierne pomôže pokračovať v dekonštrukcii ďalších dôležitých tém.